Nasaďte jej antibiotika a podajte transfúziu erytrocitov. Dobre. Nešiel som do Popradu iba kvôli tebe. Takže keby potrebuješ pomôcť, ale porozveseliť. Ty si nič nevšimla. To tak dobre hrám, že ma nezaujímaš. Hraj to ďalej. Tak keď musím, tak asi musím. Ty čo si si myslel? Že ja sa hádam s manželom a ty prídeš ako môj spasiteľ? Ja neviem, čo som si myslel, jasné. Má v tom celom chaos bordel v tebe aj vo mne. Ale jednu vec viem určite. Je mi jedno, kto bude nový riaditeľ, ale to, ako sa k tebe správa tvoj manžel, je zlé. Radko, my sa s manželom milujeme. Občas sa hádame a volá sa to, že zdravý vzťah. Aha. Keď taký zažiješ, tak to pochopíš, ale prosím ťa, mňa zo svojho portfólia potenciálnych žien vynechaj, ja som vydatá. A nech to vyzerá akokoľvek, tak šťastne, tak sa prosím ťa spamätaj a chovaj sa ako treba. Už aj Galadriel sa do teba naváža, nielen Legolas. Čo? Turčanovci, elfy z Popradu, doktori z hor. Kašli na nich. Jasné. Elfy z Popradu, to je dobré. Že? Mhm.